dneska tu máme niečo špeciálne, pretože Evžen vymyslel RPčko stavbárov v DayZ-ku. Keďže sa tu dajú stavať bejsky, dneska pomôžeme nejakým hráčom postavať bejsku v roleplay štýle, ale ja vôbec neviem, ako sa tu bejsky stavajú a Paťo pravdepodobne tiež nie. Takže to bude dosť veľká halus dneska, by som povedal. No co je, keď sa chodíš, ak ideš pozde, ne? Sorry, vedúcko, ale však ešte sa mi tam oné volá, aké šnúrky zamotali, nevedel som sa povyzúvať, teda poobúvať poradne. Krista, hen došiel! Maroš došiel, zváraš, nasraný je! Jau, Maroš! Na to je... Nadrbal som nás na šichte. Koľko za to dostaneme, šéfko, ak výplatu? Rád, že tu budeš s nami. Šéfko, čúvajte, fúka mi tu na hlavu. Počúvaj to, počúvaj šéfko, akože... Víte, že máme za sebou už veľa fušek, ale to čo to šiel na internet. Mapu máš v kastlíku, vyber mapu a sleduj mi, že cestu, že či idem dobre. Ale vedúcko, už veľakrát sme hovorili, že ja som mal z mapočetby zlú známku. A jen ten vzadu, tak tomu povieť. Ale on ani nevie, či ten mapa. Šéfko, počúvajte taký problém, že tá mapa, to není Bánovec, ale to je okolie Nitry. Tak to není dobré, však my sme v Bánovcách. No... Tak ale ty to naopak máš, on to má naopak, to je debil. Ale očúvaj, šéfko, a nemali sme do tej Nitry ísť mi robiť no. Dneska fušku náhodou? Nemali, do Bánovec sme mali. Ale ísť. Počkaj, do Bánovec, do Bánovec išiel Ne, tam išiel Ivan a Mišo dneska, tu mali oni fušku. Ale oni nešli do roboty dnes, oni majú voľno, deň práce. Jaj, dnes je deň roboty. Ale Ivan a Mišo sa včera nadrbali, oni hovorili, že majú paži, že pôjdu radšej do Rumunska robiť. Nemôžete ísť rovno, lebo pred nami je Mačorina. Ale však most cez ňu bude, nádam, či? Jedine, že ho postavíme. Však ale to zvládneme, však dosky máme, klince máme, vrtačky si zebral? Ale však je tu most, zývaj. Á, parádny. A udrží to trojto... Ty kuchu! Búr! Ako nabralo trocha, to čo je? Celý život mi prešiel pred očami. Ale čo robí ten volant? Počúvaj, však ale geometria v Aizli, kedy naposledy bola u oného táto ona? Ale musíš trocha do šikma. No, hej, čo robíš, ak tam vysypeš, však je... Ľudia sú rovno. Tuto hore na korbe. Drž sa tam vzadu, prosím ťa. Tak, no Kolik? Ale ne tak. Pevinko, to ste nedali tomu pravému ten volant do ruky. A... To je... No, dobre. Počkať, asi som nás zasekol. A sme... Počkaj, to mi vyreším, dočkaj. Petrol nám dochádza pomaly. Jak dochádza? No máme tak štvrťku nádrže. Asi si nádrž si oné. Do p***y, šéfko. Moje čelo, že ešte že mám helmu. Ten kvásek bol ako zafungoval. Tu zuby vybijem. Dobre, idem. Len tam zirovne, jak je tá príhrada. No ale mám problém, že ja vidím dvojmo. Ja ho vidím inak, jak asi je. Do jedného iba, do jedného oka. Ja iba jedným okom mám kúkať. Sa poblujem za chvíľu. Čak ale s túto marhuž 7 metrovú sa tu jak mám asi vytočiť? No, dobre. Čak si hovoril, že máš one. Ríkal si, že máš vodičák. No ja som ríkal, ale ne na C-čku. Počkaj, dvoláka krabica mi zasekla zadné kolo. Dočka, musím to vycúvať. To není dobre. Ale daj cezo mňa. Lebo ja nevidím bez... Čo robí tento? Šepko, vy ste ma otrávil. Závozník, potlač nás trošek. Spredu. No. Potrebujeme potlačiť spredu. Ja vás mám potlačiť? Ale spredu, ne ze zadu. Vieš čo je predek a zadek? Dobre, držíte sa, môžem? No. Čo robí? Kabínu. Zavri tú kabínu. Zavri mi to. Však nás vysypeš. No ideme. Jakú mám silu? Šéfinko, to co to bolo? Jakú mám silu? Ja som jak Rambo teraz. Počúvaj, Šenko. Šéfinko, a že tu si henten, oni si túto tú dúhovú vlajku našiel. Myslíte, že to co je za vlajčka? Ja neuznávam. A to je taká, to sú takí tí dúhoví, že oni takú vlajku majú. Že to je, myslíte, že to je on? A to kolegu v syn bol taký dúhový, no. Aj? Čak sme mu dali káblem po krížech a dobre bolo už potom. Uj, ale heniak mi krúci ruky, však mi vyláme oné zápestia. To není asi na takéto cesty auto. Tady je aj cesta rovno. Však nás aj utopíte. Ne, nebojte, držte sa šéfinovi. No. Ale ťahaj. Neťahá to. Dičku, choď. Utrpkovú, však si namočíme nohy, ne? No, asi sme zapadli, šéfko, do balata. Čo ďaláš s tým motorem? Do mažiny sme zapadli.
Jak to potúruj. Ale nejde to, švíha sa dole, Žiarku. Namačam si nohy, šefinko. Tak sa posuň bližšie kúsek. Tak zacúvať. Ale však ich utopím, nemôžem zacúvať, keď ich utopím. Neutopím, však sú vysoko. Čo ti jebe? Tak to asi nechaj tam, daj ručnú, daj ručnú. No počúvaj teba, no, panočku. Ne, no nevím, šéfko, či toto je dobré no. Parkovaní. To je pohoda, to je pohoda. To chceš zaparkovať, akože na parádu. Hente nech si zabere sekírku. No. Ty si zoberieš špagát, ty budeš ten múdrejší, dobre? A čo ja budem špagátom robiť? Merať? Tu máš špagát, sem ti tuto dal. Ale to co? To si zobral za hrdzavé porisko? Však sekírku, normálnu, jak sekíru ako zoberá, tam máte? Nehen tam, one. Však dostaneš tetanus a bude to na mňa potom. Ale šéfko, nám zákazník zdúchol. A kam sa vypadel? No ja neviem, kde. A tu ste, ja už že ste zdúchol, že ste sa zlakol a ušiel ste. Tak ja tu stále čakám. Dobre, my už robíme no, drevo. Už, jak, tu na vás pracuje, pozerám, jak tu na vás pozerám, to ešte ani nebude postavené za nejaký čas. Ale to už sa na tom sa už robí. Teraz, jak to je, tak my no? Potrebujeme tam teraz dať gulatiny. Lenže henten tam rúbe všetko a nerúbe gulatiny. A gulatinku, kde so v prvom rade asi auťák by som vyťahol. No dobre, ja sa idem pokúsiť. Do lesa. Dobre, ja sa pokúsim to tu no. Nejako odtiaľto dostať, ale to ako neviem, lebo však zapadli dobre. Sme do blata. A už ide? Však ale jak mu to ide? To čo... No, moc mu to teda nejde. A co deláš? Proč si nešiel mostem? Dočkaj, TV Ducko, ja to musím nejako vyriešiť. Ale čekaj, lopatu musím zebrať, čekaj. Ale však nateče mi kvapalina do oného. Dobre, bieš. Ja som tu proste zaseknutý medzi stromami v úplne debilnom uhle. To sa tu zajebáš. Však ale ja som vytáčal tú onú vetriesku ven. Kde je tu ten mostík, nech cez neho mostík? Kde je tu ten oný? Neviem, počkaj. Ten mostek. Tam dopredu. Dopredu? Tam dopredu. Dobre, idem. Do piš***, odmonteval som kolom. Šéfko, ale však to je, one, vači debili jak ja, počúvajte. Isté, ale... Našiel som ložisko rudy. No, dobre, dobre, ale dávej pozor, lebo máš také polevené porisko, tak aby sa ti krompáč nerozbil. Si si fúkol, one, čikuli do oného, do kabátu. Jaké čo? To by práve? Ja neviem. Však... U nás chlapci fúkali, lepidlo si dávali normálne na košelu. No to vidím, to počujem, asi aj ty si bol jeden z nich. Raz som to robil, odtedy mám trochu problémy. Pozor! Dívaj, nad hlavu. A vy si aký silák s tým fúrikom? Tu máte také dívaj, pleca silé. Á, šepko, že ste ma jebo do hlavy skoro. Tak to s nebo zatočím. Dáme si šermovačku. S krompáčem mám? No. Ale to ti prasne prilba. Poď, ideme na to. Tu léky. Jaj, počkaj, ale si ma... Jaj, krvácam. Všetko, on ma, onej, poškodil. Jak krvácaš?